Je tu ďalší diel série Analytický s Yetim. Budeme tu popisovať svoje koničky. Futbal. Soccer. Hudba. Music. Low. Nízky. Low. Hudba. Music. I like music. Mám rád hudbu. Do you know Czechia? Poznáš Česko? Alebo poznáte Česko? Martin, do you know this beer? Martin? Martin. Poznáš toto pivo? Do you know this beer? I like soccer. Mám rád futbal? Alebo mám rada futbal? This beer is really good. Toto pivo je skutočne dobré. Do you like board games? Máš rád stolové hry? Máš rada stolové hry? I really like board games. Mám skutočne rád stolové hry. I really like board games. Mám skutočne rád stolové hry. Mám opravdu skutočne rada stolové hry. Môžem to aj prehodiť, keď je tam veľké písmeno. Stolové hry mám skutočne rada. Do you like Prague? Máš rád Prahu? Do you like Prague? Do you like soccer? Máš rada futbal? Nič. Nothing. Vysoký. Tall. Futbal. Soccer. Zatvorený. Closed. Červený. Red. Do you like Croatia? Máš rád Chorvátsko? Táto pieseň je skutočne zaujímavá. This song is really interesting. Máš rada stolové hry? Do you like board games? Perfektne.